Ahojte, je to tu. Slúbila som, že keď vypredáme štadión, tak budem znova koncertovať, no ale tentokrát sme môj návrat na stage poňali ešte trošku špeciálnejšie a rozhodli sme sa zase urobiť niečo, čo som ešte nikdy neurobila. Toto turné bude taký warm-up pred môjim najväčším koncertom na štadióne v Trnave a práve preto som sa rozhodla vystúpiť nie len s mojimi 4 tanečníčkami, ktoré už vy všetci poznáte z koncertov posledné roky, ale tentokrát sa k nám pridajú aj 2 chalani tanečníci, z toho teda jeden je choreograf a jeden z najtalentovanejších tanečníkov u nás, ktorý bude robiť zároveň aj choreografa na štadióne, jeho meno je Simon Šinka. A druhý, nemenej talentovaný Miško, takže extrémne sa teším, že tentokrát budem vlastne na stage so 6 tanečníkmi. Budeme tam mať úplne nové choreografie, alebo staré choreografie sme úplne upgradeovali, úplne vylepšili a vyzerá to, že extrémne sa na to teším. Bude to makačka, bude to aj zároveň dosť ťažké a hlavne teda pre mňa. Ale beriem to ako extrémnu výzvu a extrémne sa na to teším, lebo nič mi nezostáva, proste úplne sa na to teším a konečne po pol roku budem opäť znova stať na stage. Vidíme sa v 3 českých mestách, ako je Praha, Brno a Ostrava a v 4 slovenských mestách, ako je Bratislava, Žilina, Banská Bystrica a Košice. Vstupenky budú v predaji zajtra od 18:00 na tutut.fm. Samozrejme sa tam môžete prekliknúť aj z môjho webu simonahegerová.sk. No a ceny lístkov sa v podstate ani nezmenili, zmenili sa úplne minimálne, ale tentokrát budú 3 druhy lístkov. Ako prvé budú teda klasické lístky, klasika, proste klasické lístky, ktoré budú v 3 vlnách, tak ako ste aj zvyknutí. Ako druhé budú VIP lístky a ako tretie budú gold lístky. Gold lístky obsahujú to isté, čo aj VIP lístky, ale gold lístok bude obsahovať aj fotku so mnou. Takže teším sa na vás, vidíme sa na Lolitur!